No čo, mňa spuchnutá? Premýšľaš, rozmýšľaš, bilancuješ, čo? Starý rok na hovno, nový ešte vácej. Tešíš sa, skákaš jak gumená lopta. Konečne nadišla tá chvíľa, konečne nadišiel ten čas, keď do seba môžeš ládovať všetko, však ani paprky nemôže mrčať. Však je Silvester, tak to sa môže, čo, Poľa, čo? Chlebíčky, rohlíčky, bydličky. Necháš to, decko! Však ty už si schopná pustiť sa aj do svojich a nehambíš sa. A ty máš všetky 4 pokope. Vyšla si na dvor, snehula. Vyšla si na dvorček. Nasnežilo ti na gebulu. A už ti šťastné deti pchali mrkvu medzi oči, čo si mysleli, že došiel snehulák. Celá rodina má depku, lebo neprešiel ešte ani prvý svátek vánočný a ty už si do seba ládovala vánočný stromček aj z guláma, lebo ti došiel šalát. Však zelená jak zelená, čo sa budeš hondiť. A ty už si také hebego, že ti nestačí len jeden kapor. Musíš ísť okolo trhov. Hodila si tam rybičku do kadežská práma a o 30 sekúnd vypredané. Tebe nevadí, že sa tu papeky jančí celý rok. Nevadí ti, že tu huláka. Nevadí ti to? Ne? Ne? No tak migaj z gauča a tu sa bude tancovať disco dance. Meky, feky a ideš. 1, 2, 3, furt mi škúri oko, jak miznutá mykám bokom. Sexy som jak Madonna, vypadám jak Magibona. A ideš, a meky, a feky, a do rytmu.